parkovacie miesta, málo parkovacích miest. A kde by podľa vás ešte mohli byť? No to neviem, ale aspoň toto by mohlo byť nejako inak, alebo tam, že proste nejako inak usporiadané. No, čo je málo, alebo kedy bude dosť parkovacích miest? Keď začneme to centrálnou mestskou zónou, v minulosti centrálna mestská zóna tu v Žarnovici vyzerala celkom inak, určite si spomíname na minulosť, ale v roku 2011 sa centrálna mestská zóna dostala do takej podoby, ako je teraz, kde momentálne máme 99 parkovacích miest, z toho 4 imobilné. Zahŕňa to ulicu Dolnú, je tam ulica Májová, pri jednote pred obchodom je 5 parkovacích miest, pred mestským úradom. No a samozrejme nesmieme zabudnúť, čo si vybudovala koby jednota sama vo dvore, nemajú tiež parkovacie miesta pre zákazníkov, ale teda pre návštevníkov ich obchodu. Možno tá slečna hovorila, že inak by to usporiadala. Neviem, ako inak, pretože toto parkovanie, ktoré je najvýhodnejšie, lebo keby bolo možno kolmé, tak by sa kolmé parkovať, tak by sa zúžila celá vozovka a tým pádom by bol znemožnený prejazd vozidiel v oboch smeroch. Keď hovoríme o parkovacích miestach, tak môžem spomenúť možno okolité mesta, kde si spomeňme, že možno Žiarina nad Hronom je celá vlastne zóna námestia, je odstavená. Nie je možné prísť parkovať ku každému obchodu ako tu v Žarnovici. Potom napríklad aj na Novej Bani je určite menší počet parkovacích miest v centre námestí. No a každé väčšie mesto možno v okolí, hej, že teraz sa každý možno pousmeje, Žarnovica je ako veľká dedina, ale dosť na tom, že jednoducho dosť sa parkovacích miest urobilo. Keď sa vrátime možno ďalej, alebo ideme na sídlisko. Hneď ako sme nastúpili v 2007, keď začnem úplne, ako sme tu po voľbách na mestský úrad, tak v 2007 zmonitorovali sme všetky odstavné plochy, všetky parkovacie miesta a v 2008 sa už urobilo na ulici Tlakovskej parkovisko veľké, kde je 22 parkovacích miest. No a potom následne bolo zrekonštruovaných 57 parkovacích miest a to sa len spomeňme, že pred tými bytovkami bolo možno za sebou parkovali auta a kde bolo možné, tak sa urobilo šikmé parkovanie a tým pádom sa vlastne mohli rozšíriť parkovacie miesta. V 2009, keď sa postavili bytovky, dva bytové domy na sídlisku na ulici Fráňa Kráľa, taktiež tam bolo 29 parkovacích miest, z toho 4 imobilné. Pred kotolňou, alebo teda s teplárňou na Fráňa Kráľa bolo 7 parkovacích miest, rozšírilo sa na 13 parkovacích miest. No a v tom roku sa ešte celým sídliskom rozšírili parkovacie miesta. Boli 3 nové vybudované a ďalších 18 bolo akože zrekonštruovaných tým, že sa možno urobilo to kolmé parkovanie. V 2011 roku, ako som spomínala, tú centrálnu mestskú zónu, potom sme urobili aj parkovisko na ulici Mierovej, tam je 17 parkovacích miest, to je pri kultúrnom dome. Tiež to bolo z kolmého parkovania na šikmé parkovanie a na ulici Mierovej nové parkovisko, ako sú bytovky Sandrické, tie výškové, tam je 38 parkovacích miest. Takže keď to spočítame, tak 221 je parkovacích miest nových a ďalších 75 parkovacích miest bolo zrekonštruovaných. Tento rok mohli občania využiť aj možnosť dať si žiadosť na odstavnú plochu. Oddelenie výstavby vytipovalo podľa toho, ktoré bytovky bol žiadateľ, odstavnú plochu, ktorú si vlastne vybuduje na vlastné náklady, ale na 10 rokov môže ju mať prenajatú a ročný nájom je 10 eur. To znamená, že vlastne keď príde večer k bytovke, má istotu, že má kde zaparkovať a takúto možnosť využilo len 5 občanov zo sídliska. Mm-hmm. Možno, že do budúcna, keď uvidia, že ako si to ostatní vybudovali, že možno opätovne prejavia záujem, ale oni musia si urobiť vlastne to podložie také, aby teda nebolo auto na tráve nejakými tými panelmi. Táto služba, povedzme, je to, alebo teda za koľko je to, myslím, cenovo? Je to 10 na 10 euro, rokov? 10 euro vlastne je to nájomné na jeden rok. Uh-huh. Čiže je to, dá sa povedať, malá suma? Malá suma na to, že vlastne človek má istotu, keď príde domov, že má kde zaparkovať. Možno cez ten týždeň nie je taký problém, ale na ten víkend, ten piatok, pomaly rodiny už majú 2-3 autá a keď všetci sa vrátia domov, na víkend domov, takže je možno potom problém. Ale cez týždeň
keby sme prešli tie parkoviská, určite sa nájdú voľné miesta. Je to, čo s tým parkovacím miestom potom, keď sa odsťahujem, ako mám ja, ktorý som si to prenajal, to možnosť prenajať ďalšiemu, alebo dokonca predať, alebo čo keď mi skončí tá nájomná zmluva. Možno sa nájde nový záujemca, lebo len tento rok sme to vlastne takú možnosť občania mohli využiť. Uvidíme, ako to bude, ten človek, ak tam bude bývať ďalej, tak môže si to nechať obnoviť zmluvu, alebo môže sa dohodnúť so susedom, s kamarátom, že vlastne to, čo vybudoval na tie vlastne náklady, že predá mu to vlastne kvázi a bude urobená nová nájomná zmluva s mestom. Cez vás, ale musí to cez ísť, mesto, samozrejme, áno, samozrejme cez mesto. Je to vaše. Vráťme sa teda, lebo slečnú trápila centrálna mestská zóna. Neuvažujete inde ešte parkoviska byť aj trošku v širšom okolí, prípadne tak, ako to vyriešili? Keď sa komplexne pozrieme na tú centrálnu mestskú zónu, už pri tej rekonštrukcii sa využili všetky možnosti, keď z toho pohľadu zoberieme, že od ulice Bystrickej ideme ulicou Dolnou popri Plakavskom potoku, všade sú už parkovacie miesta. Ako som povedala na začiatku, že vlastne sú za sebou, parkujú tie auta po pravej strane, keď ideme od ulice Dolnej hore do centra. Keby bolo šikmé parkovanie, tak by sa zúžilo vlastne, už by nemohli byť obidva jazdné pruhy a zase urobiť z toho jednosmerky asi by bol problém. Keby bola tá možnosť, tak určite by sme boli počítali na začiatku s tým, v tom projekte. Ani teda neuvažujete s takým nepopulárnym riešením, ktoré by možno ale aj vyriešilo šťastie tento problém, tak ako to robili iné mesta, teda spoplatniť. Spoplatniť možno prvú hodinu, alebo teda dlhšie hodiny, tak, že prvú hodinu zadarmo, alebo niečo obdobné. Boli také názory dokonca niektorého poslanca v minulosti, za to 2 roky, ale momentálne neriešime takéto niečo. Čiže v podstate dalo by sa povedať, že už aspoň v najbližších rokoch nič mesto nové a viac riešiť. No v centrálnej mestskej zóne určite nie, možno sa nájde ešte na sídlisku, hej, že ešte by sa dalo možno niečo rozšíriť tam skôr, hej, tam, kde trávna tej plochy je viac. Teraz pri nových bytovkách smerom, čo sú vlastne pri cintoríne, aj tam sa robia, ešte nie sú síce majetkom mesta, keď sa bytovka vlastne odkúpi, tak to bude aj s tými parkovacími miestami, aj tam sa rozširovali parkovacie miesta, aj nové boli vytvorené. Takže tam sa možno skôr dá ešte nájsť ten priestor na vybudovanie nových parkovacích miest alebo na pôvodných, ktoré ešte neboli zrekonštruované, že dať nejaký iný smer toho parkovania a možno tým pádom rozšíriť, možno keď len 2-3 miesta, ale už aby zase bol viac tých parkovacích miest. Ale v centrálnej mestskej zóne z môjho pohľadu nevidím, kde by sme ešte mohli nájsť ten priestor. No tak dalo by sa samozrejme nejaké podzemné parkovisko vybudovať alebo nadzemné a tak ďalej. O tomto mesto neuvažuje, hej? Už keď komplexne sa rozprávame, chcem prejsť všetky možnosti, ktoré ľudí by napadli, že čo by sa dalo. Takže pre túto slečnu žiaľ treba hľadať v širšom okolí parkovacie miesta. No viete, ľudia sú naučení, že momentálne, ako sme spomínali, že možno zaparkovať až do obchodu nakedy. Ale myslím si, že keď sú vodiči voči sebe ohľaduplní, tak každý to svoje miesto na parkovanie nájde. Aj v tej centrálnej mestskej zóne určite. Ako som spomínala, od Bystrickej ulicou Dolnou, Tesco má svoje parkovacie miesta, Jednota má vo svojom dvore, tuto je v centrálnej mestskej zóne, pri novovybudovanej tržnici, pri kostole sú parkovacie miesta, pri Slovenskej škvoriteľni, celou tou ulicou Majov, ako sa napojíme z Dolnej ulice na Majov, takže stále sa to miesto pre toho občana na to parkovanie určite nájde. Takže ďakujem za tieto informácie. Ďakujem aj ja.